Tým Aaron? No. Počkaj. Dneska budeme hrať Escape the Peppa Pizzeria. To je také obíčko, ale utekáme od neho. Poď Aaron. A toto je môj kamarát Aaron. Podľa mňa... A teraz keď natáčam, tak Aaron už ho doma. Ja by som prípadne bol rád za like, odber alebo komentár. Aaron a vlastne ty už si dole, že? Ja som dole. Hej, ja som sa vrátil hore. Ja neviem, asi moje išlo lepší. Nie. Nie, asi, že ja som dostal dlho na ten místo, potom ja som teraz som sa dostal, ja som sa zvýho hore. Jaj, tak to nechápem, to bol nejaký lag. Už si dole? Ne, to nebol lag, on sa fakt pridel, no, tak idem. To bol podľa mňa bug. Prečo to sa nedieje, to bol bug. Au, padel sem. Aha, lebo Osťa trafil. No, trafila ma. Ale páči sa ti môj avatar, to vyzerá, že mám asi taký rozbitý Televízor. počítač, panák. Skôr si, ty si skôr nejaký ty si skôr z... Nie, taký zlomený počítač. Ty si z toho mímu, Skibidi Toilet, z toho mímu. Jaj, to je TV Man. Áno. Ale ja nejsem TV Man, ja som PC Man. PC je, znamená, že tvoja... Počítač. Vie, aké máš... máš tú klavesnicu, počítač, ale to sa hovorí PC. Chápem. Počkaj, Alex. Ja. No poďme. Aaron, poď, ideme po pice. Ideme po Ideme. pice. Musíš utekať. Rýchlo. Ale ľudia, ja si to... On je za mnou, on ma chytil, Aaron, on ma chytil. Ježi, ja som si to... Dobre, ľudia, ja sa hrám Peppa Pizzu skoro jak 2 mesiace. Aaron, ale povedz tu divákom, že prečo sa voláš furt Med v Robloxu. Lebo Med je totálne ako jedlo. Alebo Med, to bol jaký youtuber sa volá Med, on sa mi páčil. Ja som mal taký idea, ja som mal taký nápad, aby som bol jak bol on. A víš o tom, že ja som teraz tiež youtuber. Takže keď som dala všetko tvoje veci, dal som a som vymenil to tvoj username, tak všetci budú hovoriť, že ja som... Aaron, ty si vymeníš na moje username ty sa za chvíľku premenuješ na Alex Jamarik, lebo sa ti páčim ako youtuber, že? Nie, nebudem. Ja proste... Kľudne, mne je to jedno, kľudne. Ale to... Doom is coming. Čo to znamená vlastne? Ja neviem moc po anglicky. Peklo už príde. Ja aj peklo. Don't touch the cobweb. OK, nemôžeme chytiť tie pavučiny. Lebo Peppa Pizza... Ja som ich chytil a to není Peppa Pizza. To ťa nezabije. To je Peppa Pizza Spider. Áno. Spider. OK, ty si to už natáčal? Ne. Čo? Ešte... Ty chceš robiť len video? No, natáčam, to máš pravdu. Ty si natáčal? Ja to ešte furt natáčam. Ale ja to ešte furt natáčam a teraz sa pekne strápňujeme, keď hovorím, že jak to natáčam. Alex, ja som dole. Počkaj, ja ťa počkám, keď mám hotové Dobre, ale mne to moc nejde. Musím povedať, že mne to moc nejde. Hej, to bolo lahunky, že ja som ani nechytil tie čierne. Ja som sa chytil už ti najmenej 1 000 000 krát. Ja si proste dám... Mne to bolo lahunke. Ja si proste dám shift lock, ideme trošku... Shift lock. No, shift lock je lepší než to normálne. No, shift lock je lepší, lebo shift lock ty použiješ, že aby si jak... Víš, ak vždycky vidíš, ak ja vidím v YouTube, že niekto používa full shift lock, aj toto stenia potom skočí a potom jak noklipujú. To je wallhop. Oni že shift lock a turbo
ako na R6, to nerobí za... Aaron, Aaron, ale ja vím, Aaron, ja viem robiť wall hop. Ja to poznám. To je, že skočíš a tak sa zatrepeš. Áno, ty sa zatrepeš do toho stenu, jak ty vyzerá, že ty klikneš, ty Lebo ja som... Trepáš, skočíš, trepáš. Áno. Ja vím, jaký youtuber, co som prvý videl, je Real Rosie. Nehovor o youtuberoch, keď ja som youtuber. Prosím ťa. No, to je trochu kakaný. Ja furt umíram, normálne sa No strapňujem. nevím, skúšaj, daj si do diaľky blízko, nedaj si šitlok, len si sústreď do toho pavočinu. Ja idem to skúsiť. Teda takto skúsim, ale podľa mňa to nepôjde moc. No neviem, jak to bude zvládnuť. Ani ja neviem. Ale je to celkom Ja neviem, ťažké. jak to zvládnuť. Ja som skočil som na zem a proste tam vylesel ten pavúk po mne. Počkej, to znamená, že možno ty si trávil, možno to bol jaký glitch alebo bug. Keď sa tu fakt keď sa tu zaseknem a nebudem vedieť odtiaľto ísť preč, no Tak neviem, čo dal som dostane, to. možno... Idem. No ideš. No, toto je to Spike. Ja viem, nesmiem stúpnúť na ten pressure plate. Ja sa to hral keď mal som 4 roky. Ja som hral toto hru, keď mal som ja sa to hral Roblox, mám 4 rokov. To znamená, že ja sa to hral 6 roky. Ja Ja som to hral 6 roky minule. ale ten shift lock. Ale to bol môj prvý obľúbený hru, keď som začal hrať Roblox. Čo? To bol ten Elemental obíček. To bol ten Elemental Tycoon. A môj obľúbený bol ten Venom. Ne, srandu robím. Môj obľúbený bol Technology. Technology je pro mňa najobľúbenejší, lebo mal dobrý petka a dobrý zvíru. A víš, čo je moje najobľúbenejšie? Moje najobľúbenejšie je krystál, pretože tam máš takú vec a môžeš sa teleportovať. Ty tam máš taký blesk, ty trafíš nejakého bleska v míste, takže to sa tam teleportuješ. Áno. A ja mám rád slnko. Počkaj. Slnko. Prečo je to napísané Aaron up, hore? Lebo keď ideš hore, to znamená, že ideš hore. To znamená, že aby si išiel, zdvihol si hore. Aaron, desi? Ty si išiel ešte... No. Aaron? A ty stále natáčaš? Áno, ja budem natáčať dlho. Get into the vent! Nechcel sa takýto mefe, ty skočíš do toho stôlu a kúkaj. Nemôže ísť. On môže. Ja som vedel, že on neskočí, ale len jeho nohy dokáže mu tam dávať skočiť. On není player, on je bot. Takže ten bot dokáže skákať. No. Ale ja som už prešiel ten laseru. A už teraz už som Čakaj. Ja sa snažím. Find the crowbar. Ja už som tu. No možno sem kakať. Aaron, čakaj. Ja potrebujem skoro čúrať. Tak Ale chod, buď chvíľku AFK. Jo, tuto stoj, počkaj, ale stoj tu, mám tu checkpoint, okej? Dobre. Ja furt padám. Ja to kašlem. Ne, ja normálne do toho vojdu skočím. Ja keby som tam chcel ísť. To robí. Ste tu. Počkej, ty na ten find the crowbar, alebo ne?
No ja už som prešiel cez tie trúbky, ale ešte furt som neprešiel cez tie lasery. Cez tie lasery? Áno, ja som na tom lasery. Mne nejde to preskočiť jeden laser. Normálne tam len si dávaj pozor. No dobre, ale to mi moc Čiže, nepomôže. Ja skočím dole, skočím na zem a nejaký búk, proste umrem. Alex, niekto sa volal tvoje meno, že Alex, znamená, že step on the squares. Oh, maybe not. Že šlapni na tie kocky. Oh, možno na... Ja viem, že sa niekto volá Alex. No si to, Aaron. ja vím, kde je crowbar, ja vím, kde je, on je tuto. To je úplne ľahké. Počkaj. No, to je najľahkejší. To je najľahší, máš pravdu, ale nehovor. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Čakaj, Aaron. Tak. Aaron, ešte, že som taký silný. Ináč by som... Ináč by som ti dvere neroztlačil. Môžeš hovoriť niečo? A bol taký aký logík, že keď ty si slabý a nemohol si to dokázať to posunúť. Preto som do toho prvý spike. A to som prvý pokus. Ale a dal taký logický, že aby si, že potreboval si byť silnejší na začiatky, ale na každý checkpoint tam je taký rozcvik, tam je taký, to sú činky, lebo keď ty prídeš do toho crowbaru, nepotrebuješ crowbar, lebo ty môžeš dokázať to zrobiť, ale to ešte to není v tom update. Aaron, ja som dal wall hop. Ty si dal? Áno, ja som dal wall hop. Prečo ma neba... Ja som Víš čo, ja nechcel. tuto si tancujem, tuto idem si len tuto tancovať, okej? Hej? Ja som ťa predbehel. Ja som ani netancoval za 5 sekúnd. A ja sa to zomrel. Ty si zase umrel? Ja som umrel, keď som rozprával. Alex, môžeš hovoriť niečo? Ja som tu len emutoval za 2 sekúnd a ty si tu prišiel. A že, To je taký jak treadmill. Alex, ja viem, aký je jeden brainrot, to je logicky pro tebe. Tréno štúrzom turbo, to je tresec. To znamená, že to je taký zvírat, on je vlak, on hore je záchod má hore. Hore má záchod. A to bola tréno štúrzom. Mama. Ja na to kašlem asi. Alex, hovoril som mamine, že som si to měl do videí. Alex, ja som tu na konci. Ja som to už prešiel ten treadmill. Fakt? Aaron, Fakt, ja som tu hore. Aaron, Víš čo? Aaron, choď sem. Poď sem, prosím, ku mne. Alex, koľko aké emote mám? No. Ty jumpuješ iba. Ne, ja robím to taký, že robím taký ability a potom robím nejaké skák a potom jak to treskám. Ale mne to z nejakého dôvodu nejde. Alex, ja viem taký nápad, že skúšaj vyskákať. Áno, ty ideš rýchlejšie, lebo on ťa posunie, ale ty stále dokážeš. Áno, tak. Potom ho bližšie a skoč. Áno. A potom úplne na to a skoč. Ne. Aaron, no poď sem. Poď tam preč. OK. Pomrel som. No. Teraz si tam Dea, že? Jo. Aaron. Toto je môj Ty, pod. Aaron, stoj, poď už. Stoj. Sem. A ja a Aaron sa s vami lúčime. Tak čau, čau.